Takže čaute, vítajte u môjho tretieho let's playa na hru Eurotrack Simulator 2, ja som Jano 4. Tak v poslednom diele sme skončili, keď sme šli z Viedne do Salzburgu, vezieme zmrzlinu a teraz to dohnáme túto trať. Skončili sme tu na diaľnici a potom som chcel ísť navštíviť našich milých bratrov z Česka. Potom idú do Prahy alebo do Brna, ale radšej by som šiel do Prahy. Takže potom že nájdeme nejakú trať. Takže druhý diel už je na YouTube. Tento diel dám buď dneska na YouTube, alebo až tak zajtra, ale na 100% pozrieť si to môžete už. A čo som chcel povedať, že už som pýtal tých kamarátov mojich, mal to natáčať a Miša mi povedala, že Minecraft, no ale ja som povedal, že mi 2 hlasy nestačia, že mi povedia všetci. Takže my ho dohodneme, aj vraveli, ako by som mal mať farbu kamiónu, tak vraveli všetci, že žlto-čiernu, žlto-modrú a zeleno-modrú. A ja som asi vybral tú zeleno-čiernu, není škaredá, to je veľmi pekná. Takže asi tak. Tak uvidím vlajku, si dohráme. 17 km, v pohodičke, ale furt máme len 15 minút. Ako vždy, ale už som si pomaly zvykám. Takže tak. Teraz pôjdeme doprava do Salzburgu. Točka. Rýchlo sa vládnem asi 40. Jak som to povyšla rýchlo, no? Takže... Tak vidíte, tie veľké firmy, tých sú v Salzburgu, ale asi do mesta nepôjdeme, tam iba to otázniky asi. Ale nevadí, mám zatiaľ jednu predajňu, Majestic, to ma stačí, lebo som vám povedal, že asi budem skupovať Majestic asi. Tak no. Aké pekné domečky v Salzburgu. Nepôjdeme do pravého pruhu, nebudeme odbočovať. Objavil si miesto Salzburg. OK. Tak, OK. A pohodnite sa. No, poďte, nech sa má byť na červenú. Ty vole. Čo bolo pred nami? Ach joj, nevadí. Stojíme. Tam v tých chodcoch, neviem, či vidíte, tam vľavo, úplne ďaleko. Ako to auto bočilo tam. Trochu vidím, je to trochu rozmazané, neviem prečo. Normálne, keď hrám, tak ono je tam v pohodičke, ale taká, hľadá vám to nevadia. Poj! Ježiš, rozbehni sa! Nebudem čakať, už nebudem čakať. No, dobre. Tak. Pohodičke. Tu je hotel. Ja však do hotela chodím späť, mám vlastný kamión a keď dlhé cesty prídem, zase vždycky vyspím a tak pribrzdí si. No poď ale. OK. Tak. Tak ideme zase zbočiť. Pred nami aký krásny hrad, mám určite záujem. Pekný. Excelentne, výborne. 3/4, trošku tak dohráme, až to budeme sa budeme už druhú úroveň. Dobre. Je podľa práce, rýchla práce a dáme, kde si brať z Prahy. Tak to najdrahšie je. Vidíte, že Salzburg Viedeň. Salzburg Viedeň, Salzburg. Za 5000, dobrá cena. Alebo Stuttgart.
Pracovat Dresden. A nevidím tu žádné... Praha, vidím Praha. Ale za 5000. Pracovat Praha. Ideme tam len 100 km a zase ideme davom. A dom asi nechce ísť, tak nastavíme si dneska. Čo? A tak pôjdeme do Viedne, ale nie, som vám slúbil, že pôjdeme do Česka. Pôjdeme do Česka, vidím Praha. Neviem, čo drahšie tu, čo tu neviem, Bratislava Praha. A ešte tu je Bratislava Praha. No, tak to ideme, dobre, ideme. Ideme z Bratislavy, našeho mesta a ideme z hlavného mesta Slovenska do hlavného mesta Česka, do Prahy. Že už sa to teším. Pôjdeme určite po nejakej tej lesnej ceste, pôjdeme po diaľnici. A ja chodím radšej takto. Bude to cesta, väčšinou takéto cesty sú keď do Česka, si do Rakúska a do Poľska. A tam sú väčšinou v tých veľkých mestách, v tých krajín. Valia. Pozrieme, že to má koní ešte. No sa nemočne Valia. Koľko to má? 700 koní! Dosť koní to mám. Tu by mohli ísť 90. Či ísť viacej než... no? Nie z kopca. Ideme. Túto GPS máme tam úplne ďalej, ten GPS. Nevadí, stírači. Zelená, poď, stíhame. Oh my god, nestihol som. Nevadí. Vlastne ako sa im nedeli. Kedy mám zelenú. Pardon za tie lagy. Neviem, milý diel, to nerobilo. Tak neviem. No, dobre, idem. Tak. Pohodičky. Vidíme smer Brno. Takže obočíme doľava. Minimálne, sa aj tak nejdem. Ja takého už, takého zvyku sa nepozerávam, iba niekedy sa pozerávam. Nie, moc sa nepozerávam. Už to máme rovne 5 hodín. A čo to vlastne vozíme? Čo to? Ja je balené jedlo. A koľko to dosajme? No. Aha, pardon. 4000, to je skoro 5000. Teraz, pardon, ten vlak, to bol strašný dlhý vlak. To ospravedlňujem. Neviem, čo sa stalo s tým. Ale už to nejde. Takže ešte raz, pardon. Ideme doprava, chýbalo, no to je už. No v Bratislave ideme smer Brno. Už sa musím na ne pozerať. Tak, už dobre zmákli. 80-ka, dobre. Normálnu trubku mám. Pôjdeme tu už potom. Ak si pamätáte, čo mám vrát v tom dieli. Bacha pri tuneli, tam vždycky je merač rýchlosti. Ak nie, to už môžeme spoľahnúť. Ale sa ho tu nevidím. Ba, ho vidím. Tu je vľavo. No. Takže dobre, nedostali sme pokutu. Takže dobre. No, neviem,
to je akože pôjdeme aj tým, možno pôjdeme ďalnicou, ale pôjdeme aj tou normálnou cestou. Dá sa povedať, u niektorých je stará cesta, keď sme mali ďalnicu, tak si povedať, ideme kde po starej ceste. To mali celkom dobrý, pekne, on sa volá Volvo ináč, možno to viete. Malo sa v nejakých aktualizáciách zmení na Volvo, neviem prečo ho volá na ktorých variant. Aj DAF sa volá, že DAF, ale nie je DAF. Mne to nepripomínalo DAF ako v Simpsonovcoch, to pivo, čo ho mala strašne rád. To je na zápcha, čo tu je? To je robotník, čo tu robí, áno. Novú cestu. Čo tu bude trojpruhovka niekedy. A robotníčko vrtajú. Tu bude trojpruhovka niekedy. Verím tomu. Nový asfalt. Kamión pred nami si typujem, že to je Renault. To je určite Renault. Dáme si. Tak. V pohodičke. Ideme rovno. Odpočívadlo. A už tu hranice. Bežo vždycky, pri keď sú odpočívadlo tam hranice. Sme v Česku. My to rýchlo prešli. Keď až na toho sa dáme. Na odpočívadlo budeme chodiť aj na benzínke, budeme nejaké dlhšie cesty, nejakých tých 15 hodín a to musíme byť úroveň nejakých 5 maximálne, aby sme si dali, že je čo najviac cena za vzdialenosť. Že tak, zatiaľ máme do tých 250, nie, tých 550 km to máme zatiaľ do 50 km to máme, sem bolo 300, neviem teraz. Ale keď to vyhráme tú trať, by sme mali byť úroveň 2 a dáme si cena za vzdialenosť. A za budeme končiť už, bohužiaľ. Ale to bude tiež ďalší let's play na spoločný Praha Rok. To asi pri tej výške skončí. Uvidím. Možno skončíme niekde, keď vidíme na diaľnicu. Tu vpravo za to si tiež bude, tam bude nejaká cesta, tam má to aktualizácia, tak som vám povedal. Pôjdeme 40, ak si nedobre pamätám si, no, tak si pribrzdíme si, aby sme nedostali šmík. No, reálne, ja som 20. Presne akurát. Tak, dobre. Výborne. Akurát. Prejdeme ešte kúsok, pár metrov. A OK. No, ešte svetla. A dáme bude svet. Teraz poďme sa Praha rovnúť. Už teraz. Toto budeme končiť, to stopneme. No. Takže vám ďakujem za moju pozornosť. Dúfam, že vám tento let's play páčil ako všetky ostatné. Ja sa budem tešiť u náš ďalší let's play. Ďalším let's play dokončíme aj túto trať a dáme novú. Čiže ďakujem vám a majte sa pekne. Čau, čau, čau.